Na tejto planete sú ľudia, ktorí si aj v dospelosti pri šoferovaní značia ľavú a pravú ruku. Co ty robíš? Co ty jesteś? Bože, Aśka, no ale ty jesteś na placu zabaw, czy co? Byť zo strán zmetený je celkom normálne. Je však užitočné mať jasno v tom, čo ľavica a pravica znamenajú v politike. Pravo-ľavé delenie sa prvýkrát objavilo počas Veľkej francúzskej revolúcie, teda dávno, dávno, keď sa priaznivci kráľa v národnom zhromaždení posadili po jeho pravej ruke a revolucionári zasadli do lavic po jeho ľavici. Odvtedy sa v politike hovorí o ľavo-pravom delení a tradične bola pravica konzervatívnejšia a ľavica naopak liberálnejšia či revolučnejšia, no dnes je situácia o čosi zložitejšia. Zjednodušene sa ale dá povedať, že pravici viac záleží na slobodách každého jednotlivca. Chce slobodné podnikanie a aby do tohto podnikania štát zasahoval čo najmenej. Teda čo najmenej štátom nariadených pravidiel, ale aj daní. Dalo by sa povedať, že pravica necháva veľa vecí na individuálnych ľudí. Verí, že robia čo môžu a vedia sa o seba postarať sami. Máme robotu, nevidíš, ide? Je teda za nižšie dane, aby človeku zostalo viac jeho peňazí a sám sa rozhodol, čo s nimi urobí. Chod do Rožňavy, no idí do Rožňavy! No idí do Rožňavy, chod! Zároveň ale ľuďom neposkytne napríklad bezplatné vlaky a bude presadzovať nejaké platby aj za zdravotnú starostlivosť alebo za vysokoškolské vzdelanie. Vyplýva z toho, že pravica je skôr na strane tých, čo dokážu podnikať, zarobiť si, sú na trhu úspešní a vďaka tomu si užívajú výhody. Štát tu nie je na to, aby sa staral o tých, čo to nezvládnu, ale na to, aby umožnil každému naplniť jeho potenciál, ak na ňom bude sám pracovať a nebránil mu v tom. Pravici tiež nevadí, ak v spoločnosti vznikajú rôzne vrstvy, teda aj chudobnejšie, aj bohatšie, a nesnaží sa o to, aby sa všetci mali rovnako dobre. Jednotlivec, teda ty a tvoje práva a slobody, sú pre pravicu skrátka viac ako tie kolektívne. Na opačnej strane je ľavica. Tá hájí záujmy chudobnejších ľudí v spoločnosti. Záleží na rovnosti pre všetkých, aj pre tých, ktorí sú z nižších vrstiev. Bola by teda napríklad za to, aby bohatší ľudia platili vyššie dane a aby sa z týchto peňazí platila vyššia pomoc ľuďom, ktorí to potrebujú. A to či už formou úplne bezplatného školstva, zdravotníctva, sociálnych dávok, štipendií alebo dotácií. Na ne majú mať podľa ľavice nárok všetci, ktorých sa narodili v chudobnejších pomeroch a nemá sa skúmať, či si to nejakým iným spôsobom zaslúžia. Uprednostňuje tiež to, aby boli rôzne významné firmy vlastnené štátom a nielen súkromníkmi. Ľavica je za to, aby sa moc nekoncentrovala v rukách zopár silných firiem alebo ľudí, ale aby bola rovnomerne rozložená na všetkých. Krajnou ľavicou boli a stále sú komunisti. Počas komunizmu u nás všetky podniky vlastnil štát, každý mal prácu, bývanie a neexistovali medzi ľuďmi veľké rozdiely. Tiež sa však nedalo podnikať a častokrát ani rozhodnúť, kde chceš pracovať alebo bývať. O tvojom osude rozhodoval štát. Krajne pravicovým extrémom je zasa fašizmus a nacizmus. Zaujímavé však je, že keby si si porovnal politiky krajne pravicových a krajne ľavicových strán, zrejme by si bol prekvapený, koľko majú spoločného. Možno viac, než má krajná pravica spoločné s demokratickou pravicou alebo komunisti so sociálnymi demokratmi. U nás sa medzi pravicové strany radí napríklad SAS, ale máme aj stranu krajnej pravice a to je SNS. Medzi ľavicovými nájdeš napríklad Hlas alebo Smer SD. SD znamená sociálna demokracia, neklamný znak, že ide o ľavicovú stranu. Ako som však hovorila už v úvode, rozdelenie na ľavicu a pravicu vzniklo ešte v 18. storočí. Dnes je situácia o dosť komplikovanejšia a nie je možné ani múdre rozhodovať sa iba podľa rozdelenia na tieto dve skupiny. Na Slovensku sa napríklad často stáva, že pravicová strana príde s pomerne ľavicovo ladeným zákonom a naopak. Ľavicové aj pravicové strany navyše môžu dnes byť aj viac či menej konzervatívne a liberálne. Mal alebo mala by si teda sledovať ich konkrétne kroky, zákony a hlasovanie a toto rozdelenie používať len ako základnú pomôcku pri rozhodovaní, ktorá strana by mohla byť tvojmu srdcu bližšia.